Ahojte všetci, ukážeme si dnes tip, ako urobiť retuš fotografie. Veľmi jednoduchým spôsobom Canva má vnútri v sebe rôzne aplikácie, čiže vy keď si otvoríte svoju Canvu takto na domácej obrazovke a vyberiete si ten, ktorý dokument, ja si teraz teda vyberiem napríklad plagát na výšku, vy si budete chcieť pridať nejakú fotografiu. Fotografiu nahráte normálne spôsobom, akých poznáte, čiže nahraté súbory, nahrať súbor. Ja už tu teda ten súbor nahratý mám, je to táto moja fotografia. A keby som ju zväčšila, tak uvidíte, že je rozmazaná, dostatočne rozmazaná a to sa mi nepáči. Tak toto ja nechcem. Čo chcem urobiť? Ja si ju teraz zmenším, aby sme videli aj tú druhú fotografiu. Je, že pôjdem do aplikácie, tu dole v menu nájdem aplikácie, dám si tam aplikáciu Enhance, to je táto modro-fialová, modro-ružová, kliknem si na ňu, vyberiem si fotku, to je ona, je v počítači tá fotka, čiže z počítača vyberiem tú fotku, nie z Canvy, ale z počítača. Dám si Enhance Image. Chvíľku si počkám. A čo urobí táto aplikácia je, že mi tú fotografiu, ktorá nie je ostrá, zostrí. Čo to spraví aj celkový AI retuš, čiže vďaka umelej inteligencii zretušuje celú tú fotografiu. Teraz si to môžem pridať. Toto je originálny imič, toto je ten retušovaný. Dám si to pridať. Približme si ich k sebe a vidíte ten rozdiel, hej? Jasné, že je to AI. To znamená, že neurobí to len presne, vidíte to na tých zuboch. Urobilo mi to dokonalý chrup. Ale je to nádherný retuš, ktorý, ak potrebujete naozaj fotku, ktorá je kvalitná a nemáte takú kvalitnú, tak použite túto aplikáciu, pretože takýmto spôsobom môžete potom retušovanú fotografiu použiť vo svojom dizajne. Želám vám krásny deň.